Takže čaute ľudia, tu je Chlpatisia a zas po dlhom čase po dovolenke vo Francúzsku som naspäť pri Outlaste 2. A čo sa týka tej dovolenky, zas mi zblbol tablet, zas mi odišla obrazovka, takže všetko je nahraté, ale chvíľu potrvá, kým to dostanem na YouTube, hej. Ale raz to určite bude. No. A kde sme naposledy skončili, to si už nepamätám, myslím, že sme strhli tuberákom. Ne, áno, vyhrávali sme sa z hrobu. OK. Aha. Tade to, určite, že tade to. OK. Toto nedopadne dobre. Opa! Poď, ideš, Blake, ty si čavo. Dobre. Nejaké náboženské dvojzmysly alebo čo. Nemám páru, o čom hovorí. OK. Open? Určite nie. Takže môžem ísť do nekonečnej jamy smrti. Čo ma určite zabije. A môžem preskočiť túto okienko. Skúsme tú jamu! Čo mi to išlo z ruky? What the fuck? Shit. I need a fucking rope. Okay. Hey. Dobre. Aha, neviem to odomknúť z druhej strany, ako v Resident Evil. OK. OK, asi by som to mal zobrať rýchlejším tempom. Goodbye! Čo ma chcú zabiť? Už ma aj znovu zrodili. A kam vlastne bežím? Fuj. Všade tu sú. Tu je špagát. Tu je obecenec. OK. Rýchlo preč. Aha, dobre. Čo s tým? Čo mám spraviť s tým lanom? No. Tak. Aha, zlomím ten konár. Áno. A teraz naspäť zobrať lano, naspäť do baráčiku a zošuchnúť sa dole po lane. A to je naša posledná zábavka s tuberákmi. Tu je... Zas je tu ten čurák. To sa asi nezbavím len tak. Shit. Crap! Do studne... Tak nie. Odkiaľ vlastne strieľa, ja neviem. Ani kam bežím. Aha. Prečo sa mi zdá, že som sa vrátil naspäť? Okolo tohto snajpera to nebude ľahké. Aha, tady to asi neprejdem. Musím to okolo neho zobrať stel. Aha, prečo stojím v ohni? Nechcem stať v ohni. Bež, není čas zastavovať sa, lebo tento tuberák, snajper, more, uchyl mi. Aha, tu je. Aha. Dobre, nekadiaľ sa musí dať obísť, rozhodne. On tam kempí pri kadibúdke. Okej, tam...
Vidím ho, jak tam bliká. Aha. Čo to bolo? To bolo jaké kombo, ochmore, ten má tam sekol do zadku, zmač to a ten to ma tu zastrelí. Dobre. Poza baráky. Kľúčkovať. Nie, nemám čas. Nemám čas na teba. Shut the fuck up. Dobre. Dobre. What the fuck? A zrejme ma nenechal ani sa nadýchnuť. Rýchlo. Nesmiel. NE! Ty si idiot, že? Ty si idiot. Prečo ma zabíjajú, keď som nejaký posratý svätý, alebo čo som pre nich? Prečo ma zabíjajú, mrdé? Už som aj vyliezol z rakvy do ryti, tak čo ešte odo mňa chcú? Čo neviem, ak mi tu šípy lietajú okolo. Au. Dobre. Veľmi dobre, ja. Poďme les. Les! OK, lano. Tak, rýchlo zauzloval, čavo. OK, a teraz ma odrežujú na pol cesty. Fuck. Ouch. OK. Čavo sa zabil. Očividne. Aha, dobre. Som sa zľakol, že zmizol. No ale ty máš škaredú tváričku. No ale ty máš škaredú tváričku. Blablabla. Svietia ti oči. OK. Tento chudák tiež je mimo hry. Čo ma čaká? Nie. Toto asi nejde otvoriť, že? Čo je ten zvuk? Prečo tu hrá taká divná hudba? Čo behám po streche? Nuggets. Čo je toto? Krvavý flag a stopy. Tak to budem nasledovať, nie? Dobre. Neviem, či tu nebehám v jednom veľkom kruhu. Crap. Tu bude určite ten búzik. Áno. Aha. Prvá je okno. Rýchlo hore. Ježiš, to je druhý! Nie, to nejde.
Jak ma zabil? Jak ma zabil, leď sa ma ani nedotkol. Kade mám vlastne? Možno, že by som v prvom rade nemal skákať tu dole. OK, hop, hop, hop. Ne. Dobre. A tu je ale druhý. Aha, ale tento je ten smysl, lenže tu sa bez tak... Dobre. Teraz to zase zdal. Čo si vlastne zač, divný tvor? Tieto dvere sú typovne tiež zamknuté, jasne, že? Tu je kuchyňa. Áno, takže ja sa mám dostať dnu. Lebo tam som začínal naposledy a ja si idem celý príbeh. Odzadu. Respektíve... Áno, áno, ja to chápem, ako... Ja vždycky začnem v podstate epizódu predtým. Oh, crap. Blake, vieš, že tieto šachty sú najhorší nápad. Ticho, les. Keď tieto dvere sú zamknuté. Tak je to. No. Tieto sú zamknuté. Teraz, ja som sa naposledy prebudil pre toto Cola Drink It hladinou. Oh shit, a no. Do not... Let me go. Čo? Ja nemám páru, čo to malo byť. What the fuck? OK, Ježiško. Blablabla. OK. Týmto smerom. OK, toto... Dobre. Ty si... Jessica. Dieťa. Idem za tým hlasom, ale vlastne neviem, čo robím. Wow. What the fuck? Ty vole. Počkať, to ešte pokračujem. Aha, teraz som už zas v jame. Okej. Jak som sa zase dostal sem, preboha? Blake by si mal vážne dávať pozor, kam beha, keď má halucinácie. OK. Takže toto je tá oblasť baní. A tu je stolička a rádio. A žiadna baterka. Počkať, kde je to jazero?
Viem, že idem k nemu. Preto Blake povedal, že vidí Lake. Lenže ja nevidím ten Lake. Ó, nie, teraz sa saveuje, takže sa... ...mo budú... Prečo? Čo je s ním zle ako? Nie, dobre, no tak sú v tom hlavy. OK. Áno, máš pravdu. Prečo odmietaš ísť do toho jazera? Však mu nič není, vidíš? Normálne sa s ňou dá plávať. No. Určite zomriem hroznou smrťou, ale za vkus to stojí. Bude sranda. Wow! What are you? Vodník pondený. Čurák. Takže... Aha. What the fuck? Tak tento čavo je vodník. Možno tu niekto bude mať loďku, nie? Ale zase obiehať to celé okolo po túto... ...po húštine to tiež nebude asi najlepšie. OK. No, tu... No dobre, to není dobrá loď. OK. Zanknuté... ...bierš. Who's there? OK. Čo je tu? Je tu niečo užitočné? Nevidím ani shit. OK, to je nejaké... ...klo. Aha! Tu je stena. O ktorej som ani doteraz nevedel. A tu je loďka, ale tiež je taká na hovno. Opa! Opa! OK, lezieme niekam hore. OK. Niečo s hentým tam. Oha, to vyzerá ako nejaká veľká továreň. OK. Čo si videl, Blake? Radio tower or microwave relay civilization. Aha, na vrchu vidím tie také dve svetielka. OK. To znie optimisticky. Tak polezeme ešte vyššie, neviem na ktorého sa sice, ale očividne sme sem mali ísť. Sa mi to tu vôbec nepáči. To vyzerá ako niečo, z čoho mám skočiť. Viem, že je to zlý nápad. Ale zlé nápady sú preto super! Uí! To ma rovno prepadol aj vodník, jak som sa drbol od dno, alebo čo? OK, seriózne. Seriózne. OK, hej, videli sme. Úžasná vecička, nepotrebujeme tu nahrávať. OK. Takže mám bežať niekde týmto smerom a snažiť sa neskotulať dole kopcom. Ale kam? Kade? Aha, sem. But why? Ďalší párek kur. Opiky! Troška som si buchol brucho, ale som v pohode vlastne. Môj, neviem, čo ma čaká teraz. Zas je tu kukurica, lampová. Some crap shit is gonna happen. Oh, some crap shit's gonna happen. No, kam idem? Dobre. Zas som v dedine plnej uchylákov rozhodne. Tento má otvorené okno. OK. Tento má otvorené dvere. Note.
Mark alebo Aaron, pokiaľ toto nájdeš, bež priamo do tej brány alebo toho chrámu alebo čo to je a povedz Notovi, že je tu horor a utrpenie, ktoré dokonca testuje moju vieru Boha. Človek sám tomu nedokáže čeliť. Nepriateľ tu čaká v temnote. Boh, pochráňuj moju dušu a tvoju. OK. A typujem, že ja sa rútim priamo čomkoľvek, čo je tá záhuba. Bandažka zdarma. Brr. Dobre. A potom je tu tento, čo zabudol zavrieť okno, takže sa mu vlúpeme do domu. Ďalšia bandažka. Hahaha, už mám veľa tých bandažov. Aha, ten nezavrel ani dvere. Ani ďalšie dvere. Že to bol len domček s jednou bandážkou, nevadí. Mám baterky ešte? Mám, dobre. Čakať. Ešte, ešte dve ďalšie. Hoho, dobre, dobre, a... OK, mám pokračovať. What the fuck is... Aha. Ja mám natočiť niečo, čo... What? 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 Help? Help. Help wasn't coming. Tak to bolo také. Pomoc. Pomoc neprišla. Aha, ja mu fakt asi už nikto nepomáže. Ale keď ja som ten svätý, možno... Tak nič. Blake sa do toho stále nemá byť svätý. OK. Šup do díry! OK. OK. Takže poslať Notovi. Nevrátim sa. Z mojej loveckej výpravy ďalšie týždne a tak dúfam, že sa k tebe Paul dostane s týmto dopisom o niečo rýchlejšie. Pri kontrolovaní pasci na vzdialenej strane hory približne 5 míl za baňami som uvidel kovové veže ponad najvyššie stromy. Vyzerali byť ukryté, ale veľmi slabo, iba divne symetrickými listami. Pokúsil som sa dokráčať k základni tých veží, mysliac, že by som mohol zistiť, na čo tu boli, alebo aspoň kto ich postavil. Ale nemyslím si, že som sa dostal viac ako míľu v ich smere, než som bol premožený zvláštnymi snami, zvláštnou silou, ktorú som nikdy predtým nezažil. Videl som veci, ktoré nemôžem popísať. Boli tu plamene a hmyz a niečo, čo mohli byť ústa a sexuálne orgány. Musel som kráčať z môjho snu, akože oné, že som bol námesačný, pretože som sa našiel veľmi ďaleko a nebol som schopný vrátiť sa po mojich stopách k tým veľkým vežiam. Boli tu iné odpovede v mojej ako fyzike, ktoré nemôžem napísať, pretože sú trápne. Možno ti ich budem vedieť povedať v súkromí, keď budem ako v tom chráme. John. Takže John mal veľmi zvláštne sny. OK. Čo je tu? Tu nie je nič ďalšie, alebo ako? Som sa myšiel, aby som si prečítal o Johnových mokrých snoch. OK. Ktorým smerom teraz mám ísť? Kam mám ísť? Kam mám ísť? Čo odo mňa chceš? Hra! Čo odo mňa chceš? Tak pôjdem sem a uvidíme, kam ma to dovedie.
Tu je nejaká cestička, ale neviem, či som ňou neprišiel. Á, tady to som už išiel. Okej, okay. Istá smrť, teraz to už nechám tak. Áno, tady to som prišiel, kam idem? Ten malý ostrovček. Chcel by som vedieť, čo je na ňom. Snáď aspoň potiaľ ma vodník nebude prenasledovať, aj keď to vyzerá, že bude, takže serem na to. Okej, okay. Tu je kanibúda. Tu by mohlo byť niečo. Ricky. Dobre. Je niekto doma? Rozbitá loď. Vyzerá to v lede, ale je to nejaký kanister. No, naspäť na to hodinu. A ja, že to je baterka. Hnusné rádio, klamárske rádio. Rádio bude trpieť. OK, a tu nič není. Na čo som sem liezol potom? Opa. A hej, to by mohlo. Čo som to neurobil skôr? OK. OK. Dobre. Kam sa chcem dostať? Neviem, ale ide to dosť pomaly. Tento rad by potreboval prídavné motory, keďže som sa očividne zasekol. Poďme. Snaž sa, Blake. Ktorým sa obzerám zo seba. Niektorým týmto autom. Nikto tam není a ja už som dobre ďaleko. Pekne, pekne, ideme. Takže tu ma snaď vodník nebude prenasledovať. Oh, hmla! Jasne, stará dobrá hmla, cez ktorú nie je vidieť nikam. Ani tam, odkiaľ som prišiel, ani tam, kam idem. Proste hmla. OK. Počul som nejaký spluš. A to sa mi nepáči. Ja použijem modernú technológiu. Ja vidím len viac hmly. Wow! Wow, wait, what the fuck? Toto sa nerobí. Kliky. Ide mi to, že som... Wow. Wow, ešte ma zje veľeryba, mi nepovedz. Plav hore, plav hore, plav hore. A graftu, poď. Blake, nechcem od teba pomôcť. Nechcem. Blake. Tak počkať. 18 deleno 5 je 3,6. 3,6 krát 10 rovná sa 36. 18 plus 10 plus 5 rovná sa 33. Už nie je cesty späť. 36 deleno 33 rovná sa 1,09909 a td. Oka na trojuholníku. To nemôže byť náhoda. Film natikol firmet. What the fuck was that? Okay. Whoa. Počkaj. On sa mi to zdá, alebo ma ťahá naspäť? Poďme. Snaž sa, Blake. Snaž sa. Naša budúcnosť závisí na tebe, chlapec. Takže plav.
Plav, lebo vodník nám pomôže. A to nechceš. Á, dobre, tu už nás bude ťahať prúd, už sa nemusíme toľko snažiť. Len sa musíme vyhnúť asi šutrom. Aby sme sa nenarazili veľmi. Okej, ideme. Wow, čo je to? Dúfam, že je to len veľmi veľký šuter. Dobre. OK. OK, teraz už nemusím ani pádlovať, len... Áno. No tak. O. Tam niekto išiel, to sa mi vôbec nepáči. Teraz už nemusím pádlovať, len... OK. A, uhybný manéver. Okay. Lynn, I'm coming. Dobre. Tak. Wow. Čo sa stalo tebe? Nevyzerá moc zdravo. OK. God. Aha. Sú balónikoví ľudia. Takto pekne napnutí, OK. Takže ideme doprava. Lebo tam je lepšia doprava. Dobre, poďme. Ja len čakám, kedy zas niečo vybafne. On sa to saveuje. A viem, že už je čas skončiť, ale... Kým sa to ešte dá, tak budem pokračovať do ríky stromy. Stromy! Dobre. Ideme. Zas sa to saveuje. Ha? Už ani poriadne nepadlujem, len tak trocha. Lebo tu už je svižnejší prúd zase. Oh shit. Nesmiem teraz nadrbať a nechať sa vykotiť z tej lode. Wow. Fuck. Kde to som? Shit. Okay. Ten kret sa rozbil. Sakra, niekto mi volá. OK, toto bol mŕte dlhý telefonát, takže to dáme po najbližší save a tam to ukončíme. Čo som more v bačorine. Čo je toto? Papír. Alebo vlastne... O, kapitola 3, nie, ďakujem. Premýšľam nad tým. Pust ten papír. Fuj to. Musím uloviť ten raft. Hej. Nemôžem sa odplaviť. Okej. Ne. To nebol ten raft. Jasne, že bol. Ne, zas vodník mi tu pomáha. OK.
OK, boli také mnohonásobné umieracie zvuky. OK, OK, I'm still not dead. OK, the raft couldn't have gone far. I can still make it. Dobre. Musím splaviť zvyšok rieky. There, the raft. Aha. Aha. No to bude moc veľa práce, takže to uložíme tu. Takže dneska by som to teda už ukončil, bola to taká dobrá epizódka, konečne po prázdninách. Začína to byť zaujímavé. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám video nepáčilo, nedávajte dislike. Ak máte nejaký dotaz, napíšte do komentov. A adios!